Superplat je projekt, ktorý mám osobne veľmi rád. Je to personálna agentúra, ktorá sprostredkuje prácu v Nemecku, prevažne v oblasti strojníctva a strojníckej výroby. Hlavným protagonistom našej celkovej komunikácie s cieľovou skupinou je ilustrovaný charakter Joži Slováčisko. Ten začínal na rovnakom mieste ako naši záujemcovia o prácu v Nemecku, so znechutením z pracovných podmienok na Slovensku, rozmýšľajúci nad inými možnosťami, ale stále neistý. V našom prvom animovanom videu sme predstavili Jožiho a jeho cestu za superplatom. Tu si Joži prešiel od počiatočnej neistoty až po odhodlané rozhodnutie ísť pracovať do Nemecka. Vo videu sme zobrazili jednoduchý proces, ktorý delí uchádzačov od ich vysnívaného superplatu. V nadväzujúcom newsletteri, na ktorého odber sa môžu uchádzači prihlásiť, nám Joži rozpoveda svoj príbeh detailnejšie, rozpráva o svojich frustráciách, ale aj motiváciách vo svojej životnej situácii a ako vyzerala jeho cesta za prácou v Nemecku. Hlavným komunikačným kanálom superplatu je Facebook. Okrem klasických príspevkov s novými pracovnými pozíciami tu nájdeme rozsiahlu sériu situácií, v ktorých sa Joži od svojho príchodu do Nemecka ocitol. Fajnová trojciferná faktúra za telefón či hľadanie spôsobu, ako pozerať slovenské televízne stanice. To sú veci, ktorými si náš Joži prešiel, no naši uchádzači tým pádom už nemusia. V Superplat blogu totiž vydávame články, ktoré reagujú na každú novinku z Jožiho života v Nemecku, koľko stoja bežné potraviny oproti tým našim, aké sú diaľničné poplatky alebo aké najzaujímavejšie destinácie by si v Nemecku uchádzači nemali nechať ujsť. To sú veci, ktoré dávajú uchádzačovi istotu, že vďaka tejto agentúre sa v tejto zahraničnej krajine určite nestratia. Na Jožiho ceste hrá veľkú úlohu aj jeho rodina, na ktorú v príspevkoch nezabúdame. Joži mal zatiaľ možnosť vyprevadiť cez Skype malého Jožka juniora na jeho prvý deň v škole. Po valentínskej ankete, v ktorej sme sa pýtali, či by mala Jožiho partnerka prísť za ním do Nemecka alebo ostať doma a utierať si slzy pri telenovele, zvíťazil happy end. Takže v ďalšom príspevku už sme mohli vidieť, ako ho prekvapí vo dverách s plným vedrom brinzákov a nejakou tou fľaškou domácej. Naši sledovatelia, ktorí pozostávajú z potenciálnych uchádzačov, ale aj ľudí, ktorí už v Nemecku pracujú, či dokonca ich partnerky, si Jožiho veľmi obľúbili a očakávajú, do akej situácie sa dostane na budúce. Takže pri hokejových majstrovstvách sveta s ním napríklad tipujú výsledky zápasov. Jožiho súťaže, rôzne kútilské vychytávky sú tiež veľmi obľúbené, majú vysoký engagement a dokážu priniesť až 150 nových fanúšikov za jednu súťaž, čo sú veľmi pozitívne čísla. Momentálne testujeme aj nový formát so zaujímavosťami o Nemecku, ktorý má zatiaľ veľký úspech. Tešíme sa, ako sa bude vyvíjať ďalej. Vedeli ste napríklad, že názov Hamburger je spojený s nemeckým mestom Hamburg a nemá v podstate nič spoločné so šunkou?